A teda, potom po pádě, démoni nestratili svou anělskou inteligenciu a aj po pádě mají svou večernou moudrost. Ale jejich mysl se stala tmavou a byla zbavená světla moudrosti. Nemůžu být viac osvětlený Božou moudrostí. Slobodná vůle démonů tvrdohlavo pretrvává navždy, a teda jsou navěky zakliesnení vo svojom zlom výbere. Někdy se na děti pýtají, otče, je možné, aby se diabol raz někdy kajal? A odpověď je, nie, nemůžu. Oni nie sú schopní činiť pokánie a ich zatratenie je večné. Pre démonov nie je možné žiadne vykúpenie. A prečo je tomu tak? Teologovia to vysvetľujú tak, že Boh im viac neponúka milosť, ktorá by ich mohla sama o sebe zmeniť. Pre nich hodina výberu uplynula. Keďže sú to veľmi inteligentné bytosti, poznali každý jeden možný dôsledok, že čo sa im stane, keď odmietli Boha. A dokonca aj keď mohli vidieť, že jedným z následkov by bolo večné zatratenie, aj tak si vybrali vzbúru proti Bohu. My, ako ľudské bytosti, máme schopnosť pokračovať v raste a učení, môžeme neustále konvertovať a tak pre ľudí platí, že my sa môžeme zmeniť. Je to súčasť našej prirodzenosti, ale nie pre čisto intelektuálne bytosti, ktoré majú možnosť vidieť každý možný dôsledok ich výberu. Môžeme sa pozrieť aj inak. A síce, že na rozdiel od ľudí, ktorých slobodná vôľa sa môže zmeniť, je anjel z dôvodu ich čisto intelektuálnej povahy umiestnený od začiatku v prítomnosti všetkého, čo môže poznať. Anjeli sa neustále neučia. Oni vedia všetko od začiatku. Dostali od Boha naplnené poznanie a ich slobodná vôľa je od počiatku zafixovaná. Ich slobodná vôľa je od začiatku úplne nemenná na predmete, ktorý si vyberú. Povedzme si to na príklade, keď sa železo nahrieva v ohni. Je tvárne a kovač mu môže dať akýkoľvek tvar, ale ako náhle stuhne, už sa nemení. Akvinsky hovorí, že to je neodvolateľný charakter ich vlastného výberu a nie chyba v nekonečnom Božom milosrdenstve, ktorý spôsobuje, že hriechy anjelov sú neodpustiteľné. A teda diabla by ani len nenapadlo, aby požiadal o odpustenie. On by nad tým ani len neuvažoval. Katechizmus katolíckej cirkvi nám hovorí, že anjelom nemôže byť ich hriech odpustený pre neodvolateľnú povahu ich voľby a nie pre nedostatok nekonečného Božieho milosrdenstva. Po páde nejestvuje pre nich možnosť pokánia podobne ani pre ľudí po smrti. Paragraf 393. Svet, ktorý prišiel Ježiš Kristus vykúpiť, je naplnený demonickou prítomnosťou. Písmo podáva mnoho príkladov o realite diabla a jeho zhubnom vplyve na ľudstvo. Napríklad v Markovom evanjeliu je 13 odkazov na personifikovanie satana alebo na vyháňanie démonov, a to zahrňa Ježiša, ktorý vykonal 4 exorcizmy a tiež boli 4 vykonané jeho učeníkmi. V skutkoch apoštolov je nám povedané, že Boh pomazal Ježiša Nazareckého svätým duchom a mocou a robil dobro a uzdravoval všetkých, ktorí boli v moci zlého, pretože Boh bol s ním. Ježiš zdieľal svoju moc a autoritu s učeníkmi a za každým, keď ich poslal, dal im moc vyháňať zlých duchov a moc uzdravovať každý neduch a chorobu. Matúš 10.1 je jedným odkazom z písma.
Církev se drží věry vo vítězstvo Krista nad diablom a jeho démony, ale poukazuje aj na boje, které pokračují v priebehu dějin ľudstva. A tieto boje sa prejavujú rozličnými spôsobmi a zahrňajú trápenie ľudí, veci a miest. Zamorenie, sužovanie, posadnutosť a vlastníctvo. Ježiš popisuje svoju misiu ako znovu dobytie, úkon, ktorý oslobodí ľudstvo od otroctva satana a prinavráti nás k Bohu. V Lukášovom evanjeliu nám bolo povedané, že Ježiš prišiel vyhlásiť zajacom prepustenie, oslobodiť všetkých, ktorí boli utláčaní. A ja by som dodal, že Ježišova misia bola misiou exorcizmu. Je to boj proti nečistým duchom, ktorí znetvorujú obraz Boha. Ako nám hovoria skutky apoštolov, šiel a robil dobro a uzdravoval všetkých utláčaných diablom. Skutky apoštolov 10:38. Napriek tomu, naše víťazstvo nad diablom a inými zlými duchmi nie je bez boja. Satan tvrdohlavo trvá na tom, že zabrání príchodu Božieho kráľovstva. Satan skúša na púšti, a to od samotného počiatku Ježišovho verejného pôsobenia, odviesť ho od jeho poslania. Peter spraví to isté neskôr a preto mu Ježiš povie: odiď odo mňa, Satan. Matúš 16:23. Satan je ten, ktorý vložil do Judášovho srdca myšlienku zradiť Ježiša. Ján 13 a potom do neho vošiel. Ján 13:27. Potom, ako pokúšal Ježiša na púšti, vieme, že od neho Satan odišiel, kým nenastal vhodný čas. Satan veril, že ukrižovanie je jeho moment, jeho hodina. Ale čo je zaujímavé, že Satanová vnímaná chvíľa, že je to jeho hodina, je v skutočnosti hodinou Krista. Ježiš kričí z kríža: Oče, nech sa stane tvoja vôľa. Oče, ak chceš, vezmi odo mňa tento kalich, no nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Lukáš 22:42. Na rozdiel od Adama, Ježiš odolal diablovi svojou neúnavnou poslušnosťou vôli Otca. Môžeme povedať, že celý život a utrpenie Ježiša je ánom Bohu a následným nie Satanovi. Satanov vnímaný moment víťazstva sa stáva momentom jeho porážky. Keď Ježiš zomiera na kríži, Satan hovorí, že konečne vyhral. Ale opakujem, že moment, ktorý vnímal ako víťazstvo, je momentom jeho porážky. A potom si Satan uvedomuje, že všetko, čo robil, aby dostal Ježiša k ukrižovaniu, hralo presne do Božích rúk. Všetko, o čom si myslel, že robí, aby sa vzbudil proti Bohu, Boh použil proti nemu. Rozzúril sa a tak nasmeroval svoje útoky voči ľudstvu. Takže Satan začína svoj boj proti cirkvi, ktorá je semenom Božieho kráľovstva. Satan robí všetko preto, aby bránil rastu cirkvi. Jeho túžbou je ovplyvniť ľudstvo, aby odmietlo Boha tak, ako to spravil on. Satan podnecuje prenasledovanie, herézy a rozbroje. Kladie prekážky Pavlovým misijným aktivitám. Narokuje si Kristových učeníkov, aby ich potom preosial a snaží sa prostredníctvom pokušenia oddeliť každého veriaceho od Krista. Snaží sa vytrhnúť slovo z ich srdca, aby menej verili a neboli tak zachránení. A tak sme varovaní. Protivník diabol
obchádza ako revúci lev a hľadá niekoho, koho by zožral. Pevne mu vzdorujte vo svojej viere. Byť pevný vo viere je kľúčovým prvkom, ktorý každý z nás môže mať. Viete, vždy ľuďom hovorím, že ako katolík, keď idete na svätú omšu, keď prijímate sviatosti, keď sa modlíte, diabol je už na úteku. Už je na úteku. Niekto včera spomínal o Božom brnení. Keď nosíme Božiu výzbroj tým, že žijeme našu vieru, diabol od nás jednoducho uteká, pretože vie, že niekde je oveľa ľahšia korisť. Zvyknem ľuďom hovoriť, že rád pozerám relácie z programu Animal Planet. Vidíte, ako lev prenasleduje svoju korisť na africkej rovine? A za akým typom koristi pôjde levica? Za dvoma typmi. Za slabou, ale levica pôjde aj za silnou, ale iba vtedy, ak sa tá silná korisť odtúla preč z bezpečia stáda. Raz som pozeral jednu časť, keď boli veľké bivoly spolu a lev sa pokúšal k ním dostať. Zaútočili spolu a lev zutekal. Jeden z bivolov sa však rozhodol ísť sám k vode, aby sa napil, a čo sa stane? Za moment sa 4 alebo 5 levy vrhnú na toto zviera. Opakujem dôležitosť spoločenstva, dôležitá úloha, ktorú v našom živote zohrávajú iní ľudia. Satan sa vždy snaží rozdeliť a dobiť. Keď sa pozrieme na všetko zlomené v našom dnešnom svete, ako sú ľudia rozdelení, a ja verím, že Satan je rád, keď sa môže dostať cez škary v našich životoch, a keď sa raz dostane cez škary, pokúša sa nás zlomiť ešte viac, kým sa nerozpadneme na kúsky. Ježiš prišiel vniesť do veci súdržnosť, aby nám pomohol poskladať naspäť kúsky v našom živote. Ale Satan je ten, ktorý sa vždy snaží rozbiť nás. Dobrou správou je, že nakoniec sa všetka táto zlovesná činnosť skončí definitívnym vyhnaním Satana do večného ohňa. Matúš 25:41. Zjavenie Jana uvádza, že diabol, ktorý ich zvádzal, bol zvrhnutý do ohnivého Asírového jazera, kde je aj šelma i falošný prorok a budú mučení dňom i nocou na veky vekov. A až do toho času nám Pán dal službu exorcizmu a pomoc tým, ktorí upadli do vplyvu Satana a jeho démonov. A teda Satan je skutočnosťou. Ďalší zlí duchovia sú skutočnosťou. A cirkev je prostriedkom, ktorým proti ním môžeme bojovať a preukázať tak našu lásku a oddanosť Bohu. Má niekto otázku o anieloch a démonoch? Pýtam sa, pretože večerná a ranná múdrosť, poznanie je veľmi ťažká téma. Tam vzadu sa niekto pýta. Pýtate sa teda, že ak máte priateľa, či je tam akoby anielská prítomnosť, prítomnosť Boha, ktorá udržuje to puto, ale keď sa ľudia nejako rozídu, ostáva hnev a frustrácia. Možno je to nejaký zlý duch, alebo diabol, ktorý sa pokúša nalomiť a rozložiť tento vzťah? Určite.
Je to možné, pretože Boh chce, aby sme boli v spoločenstve. Sme tu jeden pre druhého. Pojem bezpečnosti a vždy je to alarmujúce, keď ľudia dnes hovoria, viete, som nábožensky založený, ale nepotrebujem chodiť do kostola. Môžem sa sám modliť k Bohu. Opakujem, pomyslíme si na kríž. Potrebujeme osobný vzťah s Kristom a vodorovné ramena nám pripomínajú, že tiež potrebujeme vzťahy s Bohom v spoločenstve. Veď dokonca, keď Ježiš učil svojich učeníkov, ako sa modliť, dal im Oče náš. Nenazývame tú modlitbu Oče môj, že Oče náš je modlitbou, ktorá má byť vyslovovaná v spoločenstve. Teda síla je v počte. A myslím si, že Satan sa snaží rozdeliť a zničiť rodiny, priateľstva, nás, učiteľov cirkvi. Rodina je základnou stavebnou bunkou spoločnosti. Tak, ako sa darí rodine, tak sa darí aj spoločnosti. Otázka. Vráťme sa k Luciferovi. Ten bol na začiatku dobrý. Môžete vysvetliť, ako vnímate, že sa zlo obráti proti Bohu, pretože zlo vtedy ešte neexistovalo. Boh dal týmto bytostiam slobodnú vôľu. Máme slobodnú vôľu. Boh nechce slepú poslušnosť. Boh nás stvoril, dal nám náš intelekt a všetky ostatné úžasné veci. A potom Boh povedal, s tým všetkým, čo som vám dal, vyberiete si teraz. Aby ste ma chválili a boli mi poslušní, z včerajšej prednášky si pamätáte, že sloboda a poslušnosť idú ruka v ruke. Keď si ľudia myslia, že sloboda znamená, môžeš si robiť, čo chceš, nikto ti nemôže rozkazovať si sám sebe Bohom, potom sám seba dostaneš do problémov. Boh od nás chce, aby sme náš dar intelektu používali na jeho oslavu a chválu, ale chce, aby to bol z našej strany slobodný výber. Ďalšia otázka. Ach, pán zabudol, čo sa chcel opýtať, nevadí. Ďalšia otázka. Prečo sa démoni potulujú po svete? Realita je, že keď anjel padol, Boh ho poslal na zem. A oni sa budú túlať po zemi až do posledného súdu na konci časov, keď Satan a všetci jeho démoni budú uvrhnutí do pekelného ohňa. Koľko je anjelov? Koľko je démonov? Vie to niekto? Máme tu odpoveď. Pater Pio hovorí, že je viac démonov ako ľudí, ktorí prišli na svet od času Adama. Takže Pater Pio povedal, že je viac démonov ako ľudí od času Adama. V knihe Zjavení sa hovorí, že existujú miliardy a miliardy tisícov, tak, že ani nemôžu byť spočítaní. Zamyslite sa na chvíľu, že ak každý človek má anjela strážneho a je približne 7 biliónov ľudí na planéte, čiže je to tretina z 7 biliónov. Je ich mnoho. Príbeh o posadnutom, čo býval v hroboch z Matúšovho evanjelia v 5. kapitole, muž je posadnutý légiou a démoni sú poslaní do svíň. Pamätá si niekto, aké veľké stado svín to bolo? 5000. Bolo to 5000 svín, do ktorých vošli démoni. Koľkými démonmi bol tento muž posadnutý? Mnohými. Mnohými. Otázka? Teda títo anjeli mali dokonalé poznanie a vedeli, čo ich rozhodnutie znamená. Títo anjeli mali dokonalé poznanie. Mohli to vidieť ako možnosť.
Nikto nepozná budúcnosť, iba Boh, ale vďaka ich intelektu majú deduktívne uvažovanie a opakujem, preto nás démoni môžu pozorovať a sledovať, môžu odhadnúť, ako budeme reagovať a čo si môžeme asi myslieť. Nevedia to však definitívne, ale môžu použiť deduktívne uvažovanie. Keď boli stvorení, jednou z možností bolo, že videli, že ak odmietnú Boha a mohli to vedieť vďaka ich úplnej vedomosti, že keď si vyberú vzburu proti Bohu, budú odsúdení na večné zatratenie. Aj keď to vedeli, že sa to stane, vybrali si to. Pýtate sa, prečo to spravili? No zdá sa to šialené, že? Ďalšia otázka. Ako to bolo s pádom anielov? Keď padli anieli, padli zo všetkých deviatich chorov. Takže keď sa rozprávame o anielskej hierarchii, v demonickom svete tiež existuje hierarchia. Otázka, čo je blažená vízia? Niektorí máme vedomosť o takzvanom osvetlení. Môže toto byť niečo podobné? Naším cieľom je dosiahnuť blaženú víziu. Mali teda všetci anjeli poznanie blaženej vízie? Nie, pokiaľ sa nerozhodli použiť svoj intelekt na oslavu Boha. A teda opakujem, večerné poznanie, poznanie veci v prirodzenom poriadku, prijať poznanie a potom si vybrať, uznať veci podľa ich slávy voči Bohu, Boží plán, ctiť a velebiť Boha. Čo je cieľom človeka počas života? Poznať ho, milovať a slúžiť mu. Máme tu Baltimore, katechizmus, prečo ma Boh stvoril, no my ľudia sme akoby stále prebiehajúca práca. Katolická cirkev učí, že obrátenie je neustály proces. Nie je to raz a hotovo. Viete, potom by naše myslenie bolo, prijal som Ježiša ako môjho pána, spasiteľa, tento deň a hotovo. Cirkev by povedala, nie, to je len začiatok, pretože vy musíte spraviť túto voľbu záväzku každý deň svojho života a potom dúfajme, že kedykoľvek náš život skončí, posledný súd a budeme stáť pred Kristom, budeme hodní tejto blaženej vízie a potom bude proces nášho stvorenia kompletný. Nastal večer a nastalo nové ráno. Čo Boh stvoril na šiestý deň? Stvoril ľudí a zvieratá. Čo oddeluje ľudí od zvierat? Boh nám dal siedmy deň, kedy ho môžeme ctiť a oslavovať. A tak, keď sa rozhodneme ctiť a oslavovať Boha, sme dokonalými bytostiami. A keď sa rozhodneme nectiť a neoslavovať Boha, potom nie sme rozdielni od zvierat. A preto, keď sa démoni prejavujú, vždy sa prejavujú v živočíšnej povahe, vrčia a skutočne je to znak ich odmietnutia Boha.